Čaute, moje meno je Jakub Kráľovanský, toto je vianočné video a zároveň aj posledné video v tomto roku, kde by som rád predstavil moje plány ako biznisové, tak aj nejaké investorské, tradingové na rok 2023. Zhrnul za seba, čomu sa budem najviac venovať v roku 2023, kde budem venovať fokus, čo budem napríklad budovať, ako sa zmení možno moja investičná stratégia alebo traderská stratégia a jednoducho, čomu najviac budem venovať čas, aby som samozrejme maximalizoval tie výsledky, ktoré chcem, takže poďme na to. Ako som už v úvode naznačil, tak toto je posledné video tohto roka Vianočné, čiže ja vám prajem krásne Vianoce, určite si ich užite, oddychnite si od grafov, oddychnite si od všetkého, oddychnite si od kryptomien, to určite počká. No a ja som chcel pôvodne dnes robiť ešte analýzu trhov a toto Vianočné video malo ísť vlastne cez Vianoce, ale rozhodol som sa, že Vianočné video dám teraz a analýza trhov je spravená na Discorde, čiže ak chcete vedieť, s akým nastavením grafov ideme proste do Vianoc, čo by sa cez Vianoce mohlo stať, aké máme limitky, aké máme zóny, tak všetko je na Discorde. No a na Discord sa môžete pridať dole v popise, v komentári alebo aj hore na cover foto. OK, tým pádom ten úvod máme za sebou no a poďme sa pozrieť na rok 2023 uh, a ten by som rovno rozdelil do niekoľkých hľadisk. To prvé hľadisko bude, že biznisové a potom nejaké tradingové, investorské. Poďme sa pozrieť najskôr na to biznisové hľadisko, aký bude môj rok 2023 v biznise. Ak by som mal povedať jednu myšlienku alebo jedno heslo, v ktorom sa bude nie asi môj rok 2023, tak je to proste zredukovanie aktivít a sústredenie sa čo najviac vyloženie na trading a investovanie. Na, na základe tohto hesla sa to bude všetko odvíjať. Čiže prvá taká biznisová vec je, že my už niekoľko týždeň v rámci Trader 2.0 testujeme vlastne nových traderov, konkrétne ich je na skúške 10, s tým, že prvý, dvaja, možno traja tí, ktorí sa mi ako najviac pozdávajú, budú ako noví tradery vlastne v projekte Trader 2.0. Čiže určite ste videli posledné týždne, že sme zásadným spôsobom rozširovali stavy. E, máme Igora, ktorý je vlastne celý manažer projektu. Takisto na YouTube už tu na, na tomto kanáli vidíte nové tváre, vidíte Tomáša, vidíte Peťa. A to je práve ten stav, v ktorom ja chcem v budúcom roku pokračovať. Čiže chcem dávať šancu novým ľuďom, chcem ten tým rozširovať. A jednoducho cieľom je to, aby to nebolo všetko úplne viazané na mňa, pretože tieto celé videá, tie tiktoky, youtube, proste nejaké články alebo rôzne tieto vyjadrenia, to je všetko, dá sa povedať, robota zadarmo, robota, ktorá je free, robota, ktorá je nejaká influencerská, ale ja v podstate influencer nie som. Mňa influencing neživí, na youtube nemám zapnuté reklamy, v podstate nikde nemám zapnuté reklamy, že by ma to živilo, takže tieto všetky aktivity, ktoré som doteraz robil, tak som robil vždy zadarmo a trochu ich idem už okresať, pretože žerú strašne veľa času, ako sa hovorí času peniaze. A to však neznamená, že ja úplne z YouTube zmiznem, alebo niečo to určite nie, ale... E, chcem povedať to, že projekt Trader 2.0 už nebude len o mne. Čím ďalej to viac bude aj o nových ľuďoch, a ktorí prinesú znova nový pohľad, novú perspektívu, nový obsah a všetko sú to ľudia, ktorí sú dá sa povedať už stabilnými zložkami celého projektu, ktorí sú tam už dlhodobo napríklad Peťo Glemba je už vlastne traderom vo VIP skupine cez 2-3 roky, takisto Tomáš Velek je už cez 2 roky vo VIP skupine čiže všetko to budú overení ľudia takže to je prvá vec druhá biznisová vec je nové členstvo svet investícií vo Vrecku. A teraz sa možno pýtate Jakub, ale prečo bude to nové členstvo, o čom bude to nové členstvo však ty už členstva máš a zase členstvo. A tu by som o tom povedal pár slov. Svet investícií vo Vrecku, ako už je vidieť z názvu, bude to zamerané na celkové investície a na investovanie ako celok. Čiže nebudú tam len kryptomeny, budú tam vlastne všetky svetové trhy a nebude to zamerané na špekulovanie a trading. Čiže bude to úplne iný druh. A dovolím si povedať, že niečo takéto na Československu ešte vôbec nie je. Tento koncept sme vlastne v týme vymýšľali už niekoľko mesiacov a napríklad na akciách v tomto členstve budeme spolupracovať s odborníkom, veľkým odborníkom na akcie Tomášom Vrankom z XTB. Čiže v tomto členstve budú napríklad aj rôzni ľudia z iných oblastí a cieľom je aby vy ste svet investícií mali vo vrecku jednoducho, bez špekulácií, bez tradingu. A vlastne čo bude obsahom celého tohto, tak bude tam vlastne týždenný Bude tam napríklad týždenný prehľad z akciového sveta, raz mesačne tam budú vypichnuté niektoré akcie a ich stav, napríklad čo hovoria rôzni insidery, čo hovoria o tom rôzne banky, rôzne fondy, takisto tam jemne bude krypto, takisto tam budú indexy, komodity, napríklad dropa a cieľom je všetky informácie sveta, ktoré sú spraviť takým lievikom práve do tohto členstva, aby ako bežný človek, tak aj bankár, alebo napríklad aj finančný poradca, ktorý predáva rôzne produkty a predáva rôzne sporenia, tak tento finančný poradca vie napríklad perfektne predať produkt, Hej, vie perfektne ho vysvetliť, vie, ako funguje, ale nevie tú aktuálnu situáciu. A tá aktuálna situácia tam bude ako keby komunikovaná spôsobom, akým... Ešte vlastne doteraz nie je a nič také neexistuje. Takže ťažko sa mi to vysvetľuje, ale aby ste si to vedeli vyskúšať, tak na začiatku roka tento produkt spúšťame a v prvotnej pilotnej fáze bude úplne pre všetkých zadarmo. Takže po novom roku, hneď v januári, vydáme toto členstvo, bude to na Discorde, budete tam vidieť všetky sekcie, niekoľko týždňov si budete môcť vyskúšať to, ako to celé funguje. Hovorím, bude to investorské členstvo, alebo aby ste mali jednoducho taký prehľad. A čo je najlepšie asi a čo by sa vám mohlo najviac páčiť je cena tohto produktu, pretože po nejakej skúšobnej trial fáze, kde sa vlastne dozviete, čo, čo v tom všetko je a ako tam asi budeme fungovať, pretože ten spôsob a štýl fungovania bude úplne odlišný, ako ste možno doteraz na internete našli, tak mesačné predplatné tohto členstva bude 9 eur na mesiac. Na schvál je to spravené tak, aby to kúpil úplne každý, pretože 9 eur stojí napríklad predplatné Netflixu, ak sa nemýlim, alebo Spotify, alebo menu v McDonalde, hej, aktuálne stojí 9 eur, čiže za 9 eur si myslím, že tá hodnota tam bude obrovská a máme v rámci Trader 2.0 už oslovených nejakých veľkých partnerov, napríklad aj banky a jedna konkrétna banka do tohto produktu pôjde. Čiže naozaj to bude veľké a viac, že asi neprezradím, dozviete sa v januári. No a čo sa týka ďalších nejakých biznisových vecí, tak tu máme Svet investícií. Svet investícií je projekt, ktorý som ja založil vlastne už v minulom roku a... Stále ako najväčšiu chybu na Československu beriem investičnú gramotnosť. Máme tu už v podstate nejakých investičných uh, youtuberov a influencerov, ktorí, dajme tomu, uh, robia videa typu o aktuálnej situácii, ale nikde na internete, aspoň ja som nenašiel žiadnu nejakú základnú akadémiu, ktorá by ma tými investíciami previedla. A práve to budem v roku 2023 tvoriť. No a ak si teraz poviete, že Jakub, ale tak to sa netýka tradingu, a ty si na začiatku hovoril, že sa chceš venovať hlavne tradingu, tak áno, my už máme momentálne pripravenú osnovu 40 videí, presne do detailu popísaných, na jediné čo treba je ich už natočiť a zostrihať. Máme už aj strihača, čiže celé to teraz stojí na tom, aby som ja tieto videá prerozprával a mohli ísť teda von. A celý svet investícií, vlastne tá YouTube akadémia, bude zoradená od toho najjednoduchšieho videa po tie zložitejšie, s tým, že keď si to pozrie študent, 15-ročný, alebo proste 25-ročný stavbár, alebo 40-ročný údržbár, alebo 70-ročná pani na dôchodku a prejde si tú akadémiu od prvého dielu po posledný, tak presne bude vedieť, ako ten svet investícií funguje a presne bude vedieť tie súvislosti. Znova, v tejto YouTube akadémii nebudem hovoriť o tradingu, o tom proste, že za túto cenu treba nakúpiť a predať, ale budem hovoriť o spojitostiach, od inflácie zloženého úroku, nejakých historických dát po po to, ako fungujú centrálne banky, ako fungujú úrokové sadzby, ako sa napríklad investuje v kríze, ako sa investuje na ATH, ako si zostaviť akciové portfólio, ako si zostaviť kryptomenové portfólio. Na celá táto akadémia bude postupne a logicky na seba nadvezovať. Čiže keď si k tomu človek sadne, tak vie od prvého videa prejsť všetkých 40-50 videí a bude mu to dokonale dávať zmysel. Ďalším produktom, ktorý je biznisový a ktorý bude v ponuke hneď od januára na Trader2.0, bude znova Copy Trading na Forexe. A tento produkt sme už vlastne v minulosti mali, bolo to asi rok a pol alebo dva roky dozadu, a vtedy tie výsledky, najskôr sme išli do plusu, potom ten plus vlastne klesal, aj tak sme ale skončili v pluse, ale nepáčili sa mi tie výsledky a tá volatilita na tom účte a preto som ten produkt verejne stopol zhruba pred rokom a pol alebo dvoma rokmi. Ja som však hovoril, že na tomto stále pracujeme, dlho sme investorské členstvo mali zapnuté aj na webe, nakoniec som ho stiahol a teraz je to tu po celkovo 4 rokoch upravovania stratégií a po 2 rokoch, kedy to nebolo verejné, znova od januára dáme možnosť ľuďom zapojiť sa na copy trading na Forexe, v januári uvidíte kompletné podmienky, čo to robí, ako to robí. Toto portfólio si dokonca budete môcť sledovať, dám na to oficiálny link, ktorý si budete môcť hocikedy pozrieť. Bude to vlastne link, kde uvidíte aktuálne otvorené obchody, aktuálne zavreté obchody, posledné zavreté obchody, všetky kryvky, otvorené straty, otvorené zisky, zatvorené straty, zatvorené zisky, jednoducho. Bude verejný link na kompletne všetko, kompletne celú stratégiu a vy ju budete môcť sledovať, takisto sa budete môcť do toho zapojiť. Čiže copy trading na Forexe začíname v januári. Okrem YouTube Akadémie, Sven Investíci a vlastne okrem copy tradingu na Forexe. Taká čerešnička na torte je, že Trader 2.0 by mal ísť aj do zahraničia, mal by vytvoriť ako keby svojho brata, zahraničnú skupinu. Toto je niečo, s čím sa pohrávam celý rok 2022 a čo ak bude priestor, tak určite vytvorím tak, aby to bolo viac menej automatické a to je asi všetko, čo k tomu poviem. Čiže Trader 2.0 pôjde do sveta v rôznych jazykoch. No a teraz sa poďme pozrieť na to investorské, traderské, hodlerské, aké mám plány v tomto hľadisku na rok 2023. Čo sa týka toho hodlu, tam tá stratégia je úplne jasná, hodl na kryptomenách a stále dávať si limitky, robiť analýzy na tých limitkách, to nakupovať, čo najviac sa venovať stakingu, čo najviac tam tie mince, ktoré aj tak chcem držať do toho bull marketu, rozmnožovať, všetko to mať bezpečne uložené, takisto venovať sa airdropom, mne je úplne jasné, že 80% airdropov ako keby nemáš takú hodnotu, alebo ich hodnota je veľmi nízka, ale medzi tým môžete nájsť naozaj ne nejakých zabijakov a predsa len je to zadarmo, čiže v tom, tomuto sa presne budem venovať, čo sa týka hodlovania. Čo sa týka nového portfólia, tak v roku 2023 si budem práve zakladať akciové portfólio, kde budem dokupovať akcie. Konečne si zmysluplne nastavím aj akciové a nejaké ETF portfólio, ktoré som už jemne začal nakupovať v roku 2022, ale práve v roku 2023 to dostane ten PUNC a grás, ktorý by to malo dostať. A to isté platí aj o NFT portfóliu. Čiže tieto hodlerské portfólia sa budú rozširovať, budú sa rozširovať vlastne aj o nové subjekty, ako sú akcie, ktoré som doteraz vôbec neriešil, pretože tie ceny mi prišli vysoké. Aktuálne ceny mi už prídu celkom dobre a teraz v roku 2023 budú začínať absolútne, dá sa povedať, moje prvé nákupy na akciách. No a čo sa týka tradingu, tak tam takisto mením štýl a idem prejsť na intradenný trading. V podstate po rokoch fungovania, po rokoch skúšania rôznych, ako keby toho, čo mi najviac vyhovuje, som sa rozhodol pre tento krok a idem sa teda presúvať na 30-minútové grafy, to isté bude aj v členstve. A môj tradingový deň bude teda vyzerať tak, že ráno si sadnem ku grafom, nastavím si limitky, nastavím si obchody, celý deň to budem sledovať a spať pôjdem s tým, že tie dané obchody, ktoré som si ráno nastavil, sú už uzavreté. Žiadne obchody cez noc žiadne obchody cez víkend. Toto je niečo, čo ma dosť limitovalo práve v 2021, 2022, vadilo mi to, nemal som to moc rád, musel som to furt sledovať, nedokázal som úplne vypnúť hlavu a vlastne po rokoch tých skúseností som sa rozhodol a vlastne aj môjmu osobnému štýlu najviac sedí, keď ten obchod mám jednoducho stále pod dohľadom a preto nebude to úplný scalping, že som teraz scalpal minútové, 5 minútové grafy, to nie, ale intradenný trading ráno otvoriť, večer zavrieť. Samozrejme nevýhoda je tam tá, že častokrát veľké pohyby prichádzajú v noci, keď je tá azijská seansa, ale s tým sa samozrejme vysporiadame. Takže to by bolo asi na záver k moju investovaniu, hodlu a tradingu. Rok 2023 berem ako rokom akumulácie, kedy naozaj tento rok nám výrazným spôsobom všetky môže zmeniť život. Keď sa na tú situáciu pozrieme, ok, máme tu infláciu, máme tu zlú situáciu, ale vždycky v histórii sa tá zlá situácia otočila na lepšiu. Ťažko povedať, či to bude trvať mesiace, či to bude trvať roky, ale vo všeobecnosti vieme povedať, že tie trhy sa vždycky z toho spametali a vždycky sa tá situácia dala dokopy. Tak ako to bolo v covide, tak ako to bolo v 2008, 2000 a v iných rôznych bublinách a krízach, rovnako tomu bude aj teraz a preto je rok 2023 akumulačný a ja idem otvárať nové biznisy, akumulovať nové biznisy na ďalší cyklus a takisto idem akumulovať kryptomeny, airdropy, NFT do ďalšieho cyklu. No a čo sa týka tradingu, tam idem diverzifikovať práve svoje portfólio na ten forek, kde budú plne obchodovať roboty a stará sa o to 5-členný tím, ktorý sa stará o to už niekoľko rokov a je v tom ako doma a takisto svoj intradenný trading pre maximalizáciu celého toho portfólia a ziskov. Takže to by boli moje plány na rok 2023 a ja vám prajem krásne Vianoce, užite si ich a my sa s novým videom vidíme v novom roku 2023. Nech ten rok je najlepší vo vašom živote, ja sa na to veľmi teším a prajem vám ešte raz všetko dobré. ahojte.